Pokoj dediny, komfort mesta, výhľad, ktorý si zamilujete. Hanušovce nad Topľou. Do Prešova a do Vranova ste tu za necelú polhodinu. A po dokončení obchvatu ešte oveľa rýchlejšie. Predstavujem vám pozemok o výmere 950 m², kde si môžete postaviť svoj jedinečný dom. Voda, elektrina, kanalizácia aj optika. Všetko pripravené na výstavbu. Hanušovce nad Topľou. Mesto, kde máte všetko, čo rodina potrebuje. Základná škola, materská škola, obchody, reštaurácie aj športová hala. Dokonca múzeum, cyklotrasy a vlakové spojenie. Pokojná lokalita, príroda za rohom a pritom všetko na dosah. Do mesta, do práce, aj na víkendové výlety. Chcete začať stavať hneď? Tieto pozemky sú pre vás pripravené. Ozvite sa mi a dohodneme si obhliadku.